Už jste slyšeli o novém islámském mesiáši? Jestli ne, tak se podívejte na stránku Aropl Slovakia, kde tato sekta nově evangelizuje Česko a Slovensko. Toto nie je žiadna novinka. Mahdi je spomínaný v ústnych tradíciách rodiny Mohameda už vyše 1000 rokov. A nové evangelizovanie, volanie prišlo s čiernymi zástavami v roku 2015, presne ako bolo prorokované. A Ahmed al-Hassan, zasľúbený Jamány, volá ľudí k Bohu už od roku 1999 na príkaz samotného imáma Mahdiho. Pán Sobek, iste si spomínate, že ste okolo roku 2013 navštívili náš blog a upozornili nás na omyl, prekladový omyl ohľadom slova Samaritán, správne Samiri, za to vám ďakujeme, aj sme to opravili. A to viac nás mrzí, že ste sa pred publikáciou vašich videí neozvali. Sme totiž dostupní, komunikujeme a vždy sme otvorení odpovediam. Publikovanie polopresných a urýchlených analýz má vážne následky najmä pre náboženskú minoritu, ktorá tým trpí. Nie je to len internetový diskurs, sú v tom životy rodín, detí a ľudí, ktorí nasledujú volanie Božie už takmer 15 rokov. Prosím, buďte zodpovední.